keď si to prinieslo na stôl, si myslel, že to je bageta kupovaná z obchodu. Ja som si to pomýlila s knedlou. Veľké rajčiny sú tam, dal by som tam na menšie tie rajčiny. Aký kritik z tebe? To hovorím len úprimne, ako mi to príde. Úprimne vravím. Včerajšku. Úprimne vravím. Chce byť zapeknú a furt strkáte nechty do jedla. To je nechutné, nevkusné. Fuj. V prvom rade ťa poprosím, aby si tú ruku dala okamžite preč zo mňa. Môžem sa na to vys... Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.